4. časť. Podrobnosti pravdy, ktoré som našiel. Žiadam vás, aby ste so mnou znášali bez váhania, kým vám týmto podrobne predstavím pravdu, ktorú som našiel a ku ktorej výskumníci doteraz nedokázali dospieť. Napriek tomu som si plne vedomý skutočnosti, že existuje toľko mylných predstáv o pravde, ktoré pramenia zo zámerného narúšania, nevraživosti alebo nespravodlivých a zaujatých predsudkov zo strany ľudí odmietajúcich dialóg, ktorých prípad je v tomto kontexte podobný prípadu modloslužobníci, ktorých cituje Svätý Korán. Nie, ale zistili sme, že naši otcovia konali takto. Svätý Korán 26:74. Argument uvedený v tomto koránskom verši už nie je platný, najmä v dnešnej dobe, veku vedomostí, keď sú informácie ľahko dostupné prostredníctvom množstva médií. Nemalo by tu teda byť miesto pre žiadne argumenty založené na nelogickom dedičstve. Pravda, o ktorej hovorím, bola hlavnou témou všetkých predchádzajúcich správ, ale bola odhalená po častiach kvôli skutočnosti, že predchádzajúce správy obsahovali špecifické učenia a zameriavali sa na konkrétne národy v ich príslušných časových obdobiach a platnosť týchto správ vypršala. Len vtedy, keď plne slúžili svojmu účelu alebo boli ovplyvnené skreslením. Naproti tomu pravda, ktorú som našiel, je dokonalá, pretože je určená celému ľudstvu, je platná vo všetkých časoch a miestach, uspokojuje všetky ľudské potreby a má odpovede na všetky otázky. Pravdu som našiel v knihe, ktorá pozýva ľudí, aby uctievali jedno božstvo, aby sa pri modlitbe pozerali rovnakým smerom a aby sa zjednotili ako jedno spoločenstvo. Pravdu som našiel v islamskom učení, ktoré nikto nie je nútený prijať, čo potvrdzujú nasledujúce verše zo Svätého Koránu. V náboženstve neexistuje nátlak. Svätý Korán 2:256. Volaj na cestu svojho pána s múdrosťou a spravodlivým napomínaním a uvažuj s nimi lepším spôsobom. Svätý Korán 16:125. Začnime teraz s podrobnou prezentáciou pravdy, pričom úplne neberieme do úvahy predsudky, ktoré pôsobia ako metúce faktory pravdy. Hľadačom pravdy sa láskavo odporúča, aby sa nenechali ovplyvniť činmi niektorých tzv. Moslimov, ako sú takfiri, exkomunikátori a vykonávatelia bombových útokov, ktorí sa neoprávnene dopustili zverstiev v mene islamu, náboženstva milosrdenstva, mieru a láskavosť. Tiež vás vyzývame, aby ste nepočúvali výzvy šíriteľov nenávisti, ktorí sa zlomyselne stavajú proti islamu a odvracajú ľudí od neho z bigotnosti a lojality k ich dedičstvu. Propagácia islamu bola umožnená jeho vzostupom na arabskom polostrove s jeho geografickou polohou v strede sveta a skutočnosťou, že je to miesto Allahovho domu Kába, ktorý dal postaviť prorok Abrahám, patriarchu prorokov, na znak toho, že všetky božské posolstvá zdieľajú jeden pôvod, Abrahámovskú vieru. V dôsledku toho sa toto miesto kvalifikovalo ako domov prvého vyhlásenia proroka Mohameda, pokoj a požehnanie Allaha s ním, o univerzálnosti islamu, ako naznačuje verš z Koránu, povedz, o Mohamed, o ľudstvo, skutočne som posol Allahov vám všetkým od neho, ktorému patrí nadvláda nad nebo a zem. Niet božstva okrem neho, on dáva život a spôsobuje smrť, verte teda Allahovi a jeho slovám a nasledujte ho, aby ste sa nechali viesť. Islam zistil, že Arabi boli ľudia, ktorí uctievali modly a pochovávali svoje malé céry zaživa. Odsúdil ich za to, že smútili a skrývali sa z dôvodu hanby, keď jeden z nich bol informovaný o tom, že splodil dieťa ženského pohlavia. Islam tiež zistil, že Arabi sú ľudia, ktorí konzumujú alkohol a praktizujú otroctvo. Otroctvo bolo bežnou praxou v mnohých spoločnostiach a malo dopad na mnohé rasy. Vrátane černochov, ale nie výlučne na nich, ako si mnohí ľudia myslia. Dôkazom toho, že otroctvo bolo rasovo neselektívne, je skutočnosť, že prominentné osobnosti ako prorok Jozef, prorokov spoločník, rímsky Šuajb, európskeho pôvodu, a prorokov spoločník Bilal Etiópčan, afrického pôvodu, boli v určitom okamihu svojho života zotročení. Jednou z bežných nesprávnych praktík medzi Arabmi je, že sa zvykli chváliť svojimi líniami. Keď bol medzi nimi vyzdvihnutý prorok Mohamed, pokoj a požehnanie Allaha s ním,
začal tieto neduhy postupne napravovať tým, že ich najprv vyzval k uctievaniu samotného Allaha. Jeho prístup bol jemný, nezačal tým, že zničil ich modly alebo znevážil ich vieru. V reakcii na to sa vyhýbali uctievaniu modly a stali sa monoteistami, na čo ich prorok, pokoj a požehnanie Allaha s ním, naučil, že viera v predchádzajúcich prorokov, písma a posolstvá je základným článkom viery. Prorok, pokoj a požehnanie Allaha s ním, potom upriamil svoju pozornosť na ľudí knihy Židov a kresťanov a vyzval ich, aby uctievali jedného Boha, Allaha, ktorý nesplodil ani nebol splodený a ktorému sa nikto nevyrovná. V tomto ohľade všemohúci Allah hovorí vo Svetom Koráne. Povedz, ó, ľudia písma, dospejte k dohode medzi nami a vami, že nebudeme uctievať nikoho okrem Allaha a že mu neprisúdime žiadneho partnera a že nikto z nás nebude brať iných za pánov okrem Allaha. A ak sa odvrátia, povedzte, vydajte svedectvo, že sme to my, ktorí sme sa jemu odovzdali. Svätý Korán 3:64. Allah je stvoriteľ, ktorý nesplodil ani nebol splodený, pôvodca nebies a zeme. Ako môže mať dieťa, keď pre neho niet manželky, keď všetko stvoril a všetko si je vedomý? Taký je Allah, váš pán. Niet Boha okrem neho, stvoriteľa všetkých vecí, preto ho uctievajte. A on sa stará o všetky veci. Vízia ho nepochopila, ale on pochopil všetky vízie. On je potitul, uvedomelý. Svätý Korán 6:101-103. Všemohúceho Allaha nepredchádza nikto, lebo on je prvý bez začiatku a za ním nikto, lebo on je posledný bez konca. Nie je na ničom, pretože sa nenesie na žiadnom predmete, nevychádza z veci, pretože nie je stvorením a nie je vo vnútri ničoho, pretože nie je obmedzený. Nie je nič ako on a on je vševidouci všetký poslucháč. Taký je pán, ktorého príkaz, keď niečo zamýšľa, je len to, že tomu povie B a je to tak. On je ten, ktorého žiadne stvorenie nemá právo pýtať sa na jeho činy, pretože sa ho nemožno pýtať na to, čo robí, vie všetko, kým stvorenia nevedia, stvoril nebesia a zem spravodlivo, predpísal milosrdenstvo, sám sa zdržiava nespravodlivého jednania, na základe svojho dovolenia volá do raja a odpustenia a nemá rád nevru voči svojim otrokom. Milosrdenstvo je u neho pravidlom a trest je výnimkou, o čom svedčí jeho výrok, a moje milosrdenstvo zahrňa všetko, Svätý Korán 7:156. Islám vyzýva ľudí, aby boli jedným národom v zmysle vyznávania jedného náboženstva, o čom svedčí verš, a veru, toto vaše náboženstvo, islamského monoteizmu, je jedno náboženstvo a ja som váš pán, preto ma uctievajte samého, Svätý Korán 21:92. Islám je komplexné náboženstvo, ktoré sa zaoberá všetkými aspektmi života duchovnými a fyzickými. Prejavuje sa pri vykonávaní modlitieb v mešitách, v šure, poradenstvo, zákony a ústava ako prvky riadenia, v hospodárskych, poľnohospodárskych, pastoračných a priemyselných činnostiach, v praxi inžinierstva a medicíny, v domácom živote, v premávke ľudí na uliciach, v športe, v cestovnom ruchu, v rekreácii, vo vojne a v mieri. Pozrime sa potom na túto skutočnosť podrobnejšie preskúmaním pilierov islamu, z ktorých popredné je svedectvo, že nič nie je hodné uctievania okrem Allaha a že Mohamed je jeho poslom, čo človeka kvalifikuje na to, aby sa stal moslimom. Po tomto stĺpe nasleduje modlitba, akt uctievania predpísaný 5-krát denne a vykonávaný buď individuálne, alebo prednostne v zbore. Zborová modlitba je navrhnutá tak, aby vytvorila menšie sociálne jednotky a dosiahla jednotu, čo je jedným z cieľov.